Ďakujem pekne, pekný večer všetkým. Rozmýšľala som počas príhovorov kandidátov na starostu a počas vlastne odpočtu poslancov, čím sa mám prihovoriť, pretože tak ako sme tu všetci, ja myslím, že všetci priority obce poznáme. Všetci vieme, čo nás najviac trápi, že nás trápi najviac dopravná infraštruktúra, to, že sa nemôžeme ráno a večer dostať do Bratislavy a domov, to, že nemáme dobudované chodníky, to, že treba ešte takú investičnú výstavbu a také záležitosti urobiť. A v tejto súvislosti asi každý ten poslanec alebo kandidát musí zvažovať, čo môže obci ponúknuť. Prečo práve on je ten, ktorý by mohol byť zvolený za poslanca. Čo môžem ponúknuť ja, sú moje dlhoročné skúsenosti s prácou s ľuďmi, s prácou možno na vyššej úrovni riadenia, s prácou možno aj v politike, ktorú som robila či už v obchodných domoch Dunaj, alebo potom v Rade pre vysielanie. Momentálne pracujem v obchodných spoločnostiach holdingového typu, kde robím riaditeľku. Venujeme sa jednak projektom z oblasti čerpania eurofondov, jednak environmentálnym projektom, jednak projektom z oblasti odpadového hospodárstva a takisto mnohým projektom v zahraničí. Robím samozrejme ešte aj tak trošku pomimo čestnú predsedničku Rady pre reklamu, kde rozhodujeme o etike reklam, ktoré sa vysielajú, alebo ktoré sú na Slovensku. S čím určite máte aj vy bohaté skúsenosti. Takže keď niekedy nadávate, tak možno, že aj na nás, ako sme rozhodli alebo nerozhodli. Čo môžem teda ponúknuť je tieto svoje skúsenosti, ktoré si myslím, že viem použiť s nadhľadom. Celý život som sa snažila robiť profesionálne, to znamená, že chcem robiť profesionálne aj tu. Poznám zákony, poznám legislatívu, viem, čo si môžeme dovoliť, viem, kam môžeme smerovať. Čo môžem ponúknuť ešte je aj to, že chcem byť otvorená k ľuďom a chcem vás počúvať. Ja vám neviem slúbiť, že vám pomôžem a že vám pomôžem všetkým, ale určite si vás chcem vypočuť a určite minimálne sa chcem zaoberať s tým, čo ste mi povedali, rozmýšľať o tom, prípade naniesť vašu vesť alebo pokračovať v tej vašej veci, tak, aby sa dala či už vyriešiť, alebo vám zodpovedne povedať, nie, takto to nejde, skúsme to ináč, alebo naozaj takto to nepôjde. Chcem byť férová, to znamená, nechcem vám sľubovať niečo, čo neviem. Neviem, že či je ešte niečo, čo by som mohla ponúknuť navyše z tejto oblasti, tak ako sa zmenila dedina mojej mladosti, keď som sa tu narodila a potom som sa po 25 rokoch sem vrátila. Zmenila sa strašne a radikálne. Tak sa zmenila samozrejme aj práca, ktorú robia poslanci v zastupiteľstve. Mali by to byť ľudia kvalifikovaní, zodpovední a hlavne morálne čestní a slušní. Tak ak sa to takto podarí, tak ja si myslím, že môžeme si všetci blahoželať a držať si navzájom palce. Ďakujem.